Niečo robí, čak Čína, Amerika, všetky štáty nás predbehnú a my tu budeme, že v Európe jak skanzen. Lebo ekológia, no aby sme sa neposrali, že to sú normálne prírodné javy, ktoré sa opakujú v 10 ročiach, 100 ročia, víš, ako teplo, zima jedno s druhým a že to je hlúposť, že ten onej, o čom to hovorá o ten CO2, že to je 0,04% v atmosfére a keby to tam nebolo, tak vyhyne všetko, rastlinstvo, stromy, celkové. To sú takí debili, víš, ale za penášky, šok čo je? Za peníze aj dům v Praze. Takže treba sa kúkať na všetko ze všetkých strán, víš? Asi tak. No ale toto sa mi ľúbi, no ja som zvedavá, lebo aj tí Češi vyklikujú. My sme sa odstrihli a pri tom, že o 530% vácej zebrali plynu za minulý rok z Ruska, lebo cez nás išiel, víš? A brali ho. Ale aj ten, ktorý brali z Nemecka, aj ten bol ruský. Lebo zase tou vrchnou vetvou. A oni ten Nord Stream stavali preto, aby obešli nás a Ukrajinu. Lenže toto im Američané prekazili a čo to budú Američané predávať a zarábať. No je vyšťané, čo? No? Tak to je všetko. Na parádu, ne? Čo povíš na to? Ruský plyn. Víš, čo šlak by trafil jedného. A keď Orbán s Ficom pohrozili, že budú vetovať pomoc Ukrajine, tak poraz Zelenský povedal, že pustí azerbajdžanský plyn. A Azerbajdžan má odkiaľ plyn? Z Ruska. No, víš, toto sú tí srandy, lenže je rozdiel, či za to zaplatíš 5 korún alebo 35 korún, ne? Tým pádom, že to ide z Ruska cez Azerbajdžana, môže to ísť aj cez Indiu. Aj India predáva, víš ako? Živote netažila plyn. A všetci to takto predávajú a každý sa na tým nabalí a tebe to nedojde za tých 5 korún, ale za 35, za 40. A potom môžeš byť konkurencieschopný. Keď v Amerike je to za 5. Tak ale Amerika má svoj plyn. Však má, ale má taký bridlicový, ktorý by ani nemala tažiť, lebo že to strašne škodí životnému prostrediu. A tam, že ľudia okolo, čo bývajú, že rakovina a všelijaké choroby sú z toho. Preto to mali jeden čas načisto zastavené. Tak ale Trump to už pustí. Jemu moc nezáleží na životnom prostredí. Neboj sa, keď začne predávať ruský plyn a zásobovať celú Európu, tak nebude potrebovať tažiť u seba. A my sme to mali najekologickejšie, pretože tuto to bolo vybudované pekné podzemou v rúrach. Nikomu to neškodilo. Ani životnému prostrediu, ani zvieratám, nikomu. A hento, čo sa vozí na tých lodiach, čo myslíš, že to je jednoduché? Si predstav, že by v Amsterdame vybuchla hentá loď. A to, čo prevážajú tí plyny, LNG, skvapalnené, a tomu sa prečerpávať. Víš, čo to je za robotu? A takto to krásne išlo po trubím. A celé Slovensko a Česko je najviac plynofikované v celej Európe. My sme si len mysleli, že za socializmu, že akí sme tu my chudáci, že čo, jak si oni žijú, no Riťpalovu, tam si žije pár ľudí na západe. A ne, že všetci. Víš? No. Ja som sa volala kedy so Šretekom, s Ankyným mužom vadila, keď som u noho robila. Řekl, povedz mi, prečo sú tam stále demonstrácie? Však keď sa tí ľudia majú dobre, tak prečo chod zademonstrovať? No, za zvýšenie miest a za hento a takéto veci. No asi sa nemali dobre, ne? A ideš po Ríme, ulice nádherné, budovy nádherné a skúsi zvolať po uličkách, jak chudáci žijú normálne. Řekl, však sa isté pozrieť aj, jak normálni ľudia žijú, ne pánstvo. Všade sa nájde 10% ľudí, ktorí sa majú akože vysoko nadštandardné príjmy a všetko. Čuleky sa mi vyšťo ľúbi, že včera padla burza a ja to nesledujem pritom. Len čo som to počula. Vidím. Vidíš to, ale to len keď začuješ volačo. Že Trump povedal, že vynaložia veľké miliardy dolárov na to, aby vylepšili tú onú inteligenciu umelú. Či čo to, víš? A Čínan nejaký, neviem, či ne Čínanka, to vymyslela a nepotrebovala na to miliardy, ale že tam stačí pár miliónov a padli burzy o 600% alebo koľko. Rozumíš tomu? Ja teda nerozumiem tým burzám, čo to ako funguje, ale podľa mňa je to všetko taký podvod. Vieš? Lebo keď ty plníš ekonomické kritériá a povedia ti, že neplníš politické, ktoré si niekto vymyslí, no tak to je také, víš aké. Dobre. Toto je život, čo? Kedy pôjdeš na skúšky?